Dnešný odkaz, tvoja transformácia je kompletná, takže dnes tu pre vás cítim to, že jednoducho posledné dni ste si tu prechádzali ťažkou transformáciou. Proste, kedy ste toto video nájde, vtedy si ťa má nájsť, vtedy je to odkaz pre teba, ak cítiš, že to je odkaz pre teba. Ale proste ty si tu Dobre, tichučko poprosíme. Ticho. Dobre, ty si tu posledné dni prechádzal ťažkou transformáciou. Obzvlášť, ak to pozeráte teda v roku 2025, kedy máme rok hada, dreveného hada, pre nás všetkých aktuálne, ak to teda pozeráte v reálnom čase toto video, je to práve o tom, jedno fakt, akoby, kedy to pozeráš, ale proste čo sa deje teraz v tvojom živote, alebo čím ťa tu vesmír jednoducho skrz čo ťa tu dáva. Skrz čo... Dobre, to vyjadrovanie dnes moc asi nepôjde. Skrz čo ťa tu vesmír akoby... Dobre. Jednoducho zvliekame tú starú kožu. Hej? To tu chcem v podstate povedať. Zvliekáš svoju starú kožu. Posledné dni si mala tu prejsť ťažkou transformáciou. Niečo ako húsenička, ktorá sa stáva motýlom, ale je to veľmi, veľmi nepríjemná transformácia. A o tom tie transformácie v podstate vždy sú nepríjemné. Lebo to tak má byť, hej, o tom je tá transformácia, že ty sa musíš vlastne zbaviť toho starého tela, hej, úplne to akože zničiť, vlastne zbaviť sa tej starej kože a vzlietnúť, stať sa tým motýlom a toto tu je veľmi bolestivý, nepríjemný proces, takže tu akoby vnímam pre vás, že možno máte posledné dni úplne pocit, akoby vás niekto ničil, akoby vás ničil vašu cestu, ničil, akoby vám ničil váš starý život, akoby sa veci neposúvali tak rýchlo, ako chcete, aby sa posúvali, jednoducho. Toto tu cítim. A plus tu možno pociťujete práve aj takéto fyzické zmeny, nejaké fyzické proste tlaky, hej, zmena toho tela. Mali sme tu minulé proste taký odkaz na to, že získavaš nového avatara. Áno, toto tu opäť rezonuje táto správa. Získavaš nové telo, získavaš nového avatara, s ktorým máš vstúpiť do svojej novej reality. A teraz je túto transformačné obdobie. Hej, teraz si prechádzaš tým transformačným obdobím a je to obdobie určitej hmly, by som povedala, že ešte akoby nemáte mať úplne všetky odpovede, hej, na 100%, alebo tá cesta sa vám postupne teraz bude ukazovať. A v tom akoby môžete pociťovať práve určitú stagnáciu, alebo to, že jednoducho veci sa nehybú tak, ako by ste chceli, alebo že jednoducho ako by vám niekto tu dal proste brzdu. Tu cítim proste, hej, že ako by sa veci spomalili teraz pre vás. Je tu proste tá brzda, necítite sa možno tak dobre, ako ste sa cítili možno ešte pred pár dňami, pred pár týždňami. A vesmír ti tu odkazuje, má to svoj dôvod, prechádzaš si hlbokou transformáciou, všetko sa mení na úplne akoby hlbokej úrovni, tvoje DNA, tvoja cesta, si pripravovaný na úplne novú realitu a tento transformačný proces, áno, je nepríjemný, pretože proste dávaš preč svoju starú kožu, presne ako to robí ten had a o tom to je, hej, teraz tu je akoby to obdobie, kedy je čas sa zbaviť tej starej kože, je čas proste vstúpiť do novej reality. Neviem ináč, prečo mám taký prízvuk, akože, neviem, proste, hovorím, že proste dobré, prečo mám taký prízvuk. Ja nie, akože má to svoje opodstatnenie, teda svoj určitý dôvod, ale fakt neviem, že prečo sa ma to tak dlho drží ten prízvuk. Dobre, no, vidíš, možno aj o tom to je, možno sa pripravujete na to ísť žiť do inej krajiny. Budete možno hovoriť tu nejakým iným jazykom, hej, keď mi to tu proste takto prišlo. Táto myšlienka. Takže o tomto je, zvrhávaš svoju starú kožu, ideš cez úplne hlbokú deep transformation. Úplne hlboká transformácia, takže možno pociťujete posledné dni silnú únavu.
určitú depresiu, demotiváciu, hej, že akoby nevidíte možno zmysel vo veciach, v ktorých ste kedysi videli zmysel. Vesmír ti odkazuje, to všetko má to svoje opodstatnenie, pretože tebe sa tu odhaluje nová cesta a teraz akoby získavaš ten nadhľad, ukazuje sa ti, čo vlastne v skutočnosti chceš, na čom ti najviac záleží, čo vlastne potrebuje teraz tvoja duša. Hej, to všetko sa ti tu ukazuje a preto veľa vecí, čo doposiaľ ti stačili, už ti nebudú stačiť. Hej. A preto je tu teraz akoby taká nekomfortná situácia. Tu cítim, že ste v takom nekomfortnom bode akoby určitého zaseknutia, hej, že proste ešte tá koža není celá dole, ešte nezišla celá dole, ale a ešte ani nemôžete lietať ako ten motýl, hej, takže to také dosť nepríjemné, nekomfortné, že ste zaseknutí na tej zemi, ešte ako tá húsenička, ktorá už na poli proste trochu sa transformovala, ale ešte to nie je 100%. A bolí to, hej, bolí to, je to nepríjemné, je to také, že že si možno hovoríte, kedy to skončí, hej, že také, je tu taká, no proste taká tá demotivácia, také zaseknutie, hej, ak toto pociťujete, dajte like, dajte do komentu, modré srdiečko, hej, ak to s vami rezonuje. Proste úplne hlboká transformácia, je to nutné, áno, je to nutné na to, aby si sa otvoril tej svojej novej realite, aby si do nej mohol vstúpiť. Nie, nebude to trvať večne, časový interval pre väčšinu, ktorý bude rezonovať, bohužiaľ, mesiac, dva, hej, to ešte takto potrvá takáto intenzívna, nepríjemná transformácia tela, reality a tak ďalej. Ale to myslím akoby veci sa tu už rozhýbu pre vás, cítim, ale akoby taká tá transformácia energetická, budete to pociťovať ešte určite taký mesiac, možno dva. Pre každého individuálne to je, samozrejme, ale tak nejak by to malo byť. No, mesiac, dva určitého toho, to, kým sa vlastne tie energie zmenia, hej? Že teraz sa vlastne vy previbrovávate do toho niečo nového, do toho svojho, povedzme, budúceho ja, vyššieho ja. A na to, hej, toto sa najprv musí udiať. Zmena tej energie. A ako náhle sa to udeje, potom to uvidíte postupne, začnete to vidieť aj v tej realite, že tam tie príležitosti jednoducho aj ten život fyzicky už akoby tá realita sa začne meniť. Najprv sa mení energia, potom sa mení realita. Hej. Najprv je to o tom, čo je tu a potom to vidíš aj v tom, čo žiješ. A presne toto je ono, že ty získavaš nový mindset, ty získavaš nový nadhľad, ty získavaš nové myšlenky, nový pohľad na svet, na seba a na základe toho sa to tu všetko mení. Zvrhávaš tým pádom starú kožu, to svoje staré ja a otváraš sa tomu novému. Takže v prvom rade to začína v hlave a potom to uvidíš v tej realite, ako sa to vlastne všetko zmení, ako sa zmenia proste možnosti, ako ti vesmír otvorí viaceré dvere. Už nemám slov. Ako ti vesmír otvorí viaceré dvere a do novej reality, kde už aj ťa čakajú, povedzme, noví ľudia, by som povedala pre viacerých. Noví ľudia, ktorí sú tiež práve teraz pripravovaní tak, ako si ty pripravovaný. Hej? Takže ešte toto by som k tomu dodala. Takže áno, hlboká transformácia práve teraz. Nečuduj sa, hej, vydrž, asi toľko ti k tomu poviem. Nečuduj sa, tiež sa, vydrž. A modré srdiečko, ak to s tebou rezonuje, ak by ste mali záujem o osobný výklad, môžete sa objednať na mojej stránke bezspiritual.sk. Vopred tu poviem, že áno, posledné dni mi to trvá tak 15 dní, kým doručím výklad, takže 15 dní sa čaká, takto to teraz proste mám. Snažím sa to nejak proste sklobiť všetko to, čo robím a idem postupne. Takže ak máte záujem o výklad, môžete sa objednať teraz a nakoľko je dosť možné, že ho dostanete až na nejaký 15. deň. Najskôr asi tak na 10. deň. Hej, tak toto teraz proste je. No. Takže držte sa. Ahoj.